Nerozumiem tomu, ako niekto môže roznášať smrteľne nebezpečnú chorobu a ohrozovať svojich blízkych. Alebo aj cudzích. To je niečo podobného, ako nasypať niekomu jed do šálky čaju. Ľudia, pozrieť do zrkadla na seba ráno. Vnímate sa vôbec? Je vo vás vôbec kus človeka, alebo ja neviem, čo je vo vás. Asi nič. Prázdne nádoby. Bez ľudskosti. A vy sa oháňate národom, vy sa oháňate náboženstvom. Čo po vás zostane? Ako čo po vás zostane? Čas je pouhé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Po Havlovi takisto něco ostalo. Po Dubčekovi takisto. Po vás zostane len smrad. Nějaká pachuť. Proste nič. Skúste sa nad tým zamyslieť, ak máte čím. O čo vám ide?